Kúpanie morčaťa. Veď tam na druhej strane máš veľa vody. No obleky. Miška, nehúkaj sa. Povedal som ti nie na hlavu. Morča môžete kúpať aj detským šampónom a keď mu vrknete do ručky detským šampónom, tak ho to ani neštípe. A nesmiete morčaťu hlavu umývať, lebo by sa mu dostala voda do uší a to by bolo potom zle. Musíte iba chrbát, brúško a potom poriadne našamponovať. No a potom už len vysušiť vo suške. Dáme mu trošku viacej vody. Prečo? Joj. Bojí sa síce čistenia vody, ale je to aj príjemné preňho, keď sa môže trošku osviežiť vodou. Tuto moja sestra Miška ho kúpe. No a vlastne teraz by mohla Miška držať tablet a ja by som ho išla umyť už šampónom a ukázala by som vám, ako to vlastne je najlepšie. Takže Miška, prosím ťa, polož to tam do vody a poď vysúš si ruky do uteráka poriadne. No a teraz chyť tablet. Počkaj. Poď semka. A nič nerob. Iba ho drž. A pevne ho drž. Aby ti nespadol. A pozeraj sa, hej? No, takže teraz vlastne si naberem semka a ja ho ešte poriadne kúpem. A teraz mu vlastne dám trošku tohto šampóna, je detský. Je to moje sestry, ale iba trošku dáme. Netreba ani veľa. Takto si roztrieme na rukách. A teraz poriadne, aby pekne voňal. Lebo morčata dosť smrdia, viete. Aj poriadne zadoček. Aj brúško. Vlastne musíte. No a teraz ho budete takto. Bojí sa toho. Asi mu je to trošku nepríjemné. No a vlastne teraz, keď sme ho našamponovali, tak ho znovu opláchneme. Veľmi často chce ujsť z vani. Hej. Vidíte, ako skáče? Hej. Black. Nesmieš toto. A jeho teraz nevidíme. No teraz. Hej. Black. Ježiši. Blacky. Kút. Veľmi sa toho bojí kúpania, nemá rád veľmi kúpanie, ale ešte mu nezišiel úplne ten šampón dole. Môžeme ho odfotiť? Nie. Prečo? Tam to natáčaš. No a... Veľmi sa toho bojí, ale musíme
mu úplne ten šampón dať dole. Taký to je teraz. Ticho, Lojek. No, tak. Ani ho dobre nevidíme. No a teraz vlastne nám uteká. No dobre, takže to je